Vítam vás na kanáli Janka Studio, ktorý sa venuje háčkovaniu. Dnes si ukážeme, ako si uháčkovať takéto krásne vajíčka. Na vajíčko budeme potrebovať priadzu. Použijeme priadzu Snehurka. Je to takej farby lavandulovej, v 30 gramovej 200 metrov. Potom potrebujeme háčik číslo 1. Potom nožnice, plastové vajíčko, použijem biele, ale kľudne môžete použiť aj takéto priehľadné plastové vajíčko. V priemere majú, to biele má 4 cm, toto plastové 4,5 na výšku 6 cm. Budeme dnes robiť takéto vajíčko v tejto takejto lavandulovej fialovej farbe. Urobíme si začiatočné očko a 5 reťazkových očiek. Dvakrát nahodený dlhý stĺpik do druhého očka zo spodu. Jedno reťazkové očko a teraz nám vznikol taký kruh. Pod dvakrát nahodený dlhý stĺpik hačkujeme 8 krátkych stĺpikov. Teraz do prvého reťazkového očka hačkujeme jedno pevné oko a znovu 8 krátkych stĺpikov pod reťazku zo 4 reťazkových očiek. Teraz tieto krátke stĺpiky spojíme pevným okom do prvého očka krátkeho stĺpika a vytvorí sa takýto kruh alebo slzička. Túto priadzu odstrihneme zo zadu. No a pokračujeme rovnako, čiže hačkujeme. Počkať. Mám zachytené jednu nitku. Tak. Takže máme teda kruh a ideme 5 reťazkových očiek. Znovu dvakrát nahodený dlhý stĺpik do druhého reťazkového očka zo spodu. Jedno reťazkové očko a znovu 8 krátkych stĺpikov pod priestor dvakrát nahodeného dlhého stĺpika. Teraz jedno pevné oko do prvého reťazkového očka. Táto priadza pracovná musí byť dole. A robíme 8 krátkych stĺpikov na druhú stranu pod vlastne reťazku zo 4 reťazkových očiek.
A znovu spojíme prvý a posledný krátky stĺpik pevným okom. Čiže takto budete háčkovať 12 takýchto kruhov alebo slzičiek a stretneme sa na konci 12. slzičky. Som na 12. kruhu, urobila som 8 krátkych stĺpikov, potom pevné oko. Teraz, ak chcem zabezpečiť, aby táto pracovná niť bola dole, tak celú túto reťazku si prehodím cez túto niť a vrátim sa k tomu kruhu naspäť. Háčkujem 8 krátkych stĺpikov, mám už 4. Spojím ich do prvého očka krátkeho stĺpika pevným okom. Čiže mám uhačkovaných takto 12 kruhov, ktoré potom spojím spolu pevným okom, tak aby tá lícna časť bola na lícnej strane a rubová na rubovej, aby sa to nepretočilo, a spojíme ich vlastne do pevného oka. Takto do pevného oka ich spojíme pevným okom. Urobíme ešte jedno reťazkové oko, odstrihneme niť a je to spojené. Tak a túto niť prepletieme vzadu v týchto očkách. Takže tieto kruhy máme. Teraz si urobíme tento stred vajíčka. Uhačkujeme začiatočné oko. Urobíme 6 reťazkových očiek. Spojíme ich spolu do prvého reťazkového očka pevným okom. Urobíme reťazkové oko znovu. Teraz do kruhu budeme háčkovať 12 krátkych stĺpikov. 12 krátkych stĺpikov kvôli tomu, že máme 12 kruhov, ktoré vlastne budeme potom spájať reťazkami s tým stredom, ktorý teraz robíme. Takže spolu takto háčkujte 12 krátkych stĺpikov a stretneme sa na začiatku druhého riadku. Tak prvý riadok ukončíme pevným okom do prvého krátkeho stĺpika. Háčkujeme druhý riadok, urobíme si jedno reťazkové očko a do toho istého oka uháčkujeme jeden krátky stĺpik. Urobíme 4 reťazkové očka a do nasledujúceho háčkujeme krátky stĺpik. Znovu 4 reťazkové očka a do nasledujúceho háčkujeme jeden krátky stĺpik. Čiže takto háčkujte ešte 9 krát a stretneme sa pri poslednej reťazke. Tak, mám uhačkovaných 11 týchto reťazok. Na konci urobíme 2 reťazkové očka a dlhý stĺpik do prvého krátkeho stĺpika. Tak a začneme robiť tretí riadok. Teraz urobíme jedno reťazkové oko
jeden krátky stĺpik a 5 reťazkových očiek. Pod nasledujúcu reťazku jeden krátky stĺpik, 5 reťazkových očiek, pod nasledujúcu reťazku zase krátky stĺpik. Čiže takto háčkujte ešte znovu 9 krát. Poslednú reťazku si ukážeme, ako budeme robiť. Uháčkovali sme teda 11 reťazok z 5 reťazkových očiek. Skončili sme krátkym stĺpikom. Teraz háčkujeme 2 reťazkové očka a urobíme 2-krát nahodený dlhý stĺpik do prvého krátkeho stĺpika. Takže máme vlastne ukončený tretí riadok. Teraz v tomto momente budeme spájať túto strednú časť s kruhmi, ktoré sme si uhačkovali predtým. Teraz tieto kruhy, jeden kruh si označíme označovačom, aby sa nám lepšie potom orientovalo, teda aby sme lepšie vedeli, kde máme teda prvý tento kruh, ktorým sme začínali. A teraz vrátime sa naspäť k tomu stredu a uhačkujeme si 6 reťazkových očiek. A spojíme ich do stredu toho kruhu, teda väčšinou do 4. očka. Tak do stredu alebo 5. očka. Niekedy vám to vychádza 4., niekedy 5. Takže teraz sme dali do 5. a urobíme si 6 reťazkových očiek. 6. Teraz musíme si otočiť túto strednú časť tak, aby som, keď budem spájať túto reťazku s touto reťazkou, aby som tú strednú časť mala na rubovej strane. Čiže teraz to mám na rubovej strane a najbližšia ľavá reťazka sa bude spájať pevným okom a idem znovu 6 reťazkových očiek. A sa vrátim tak, aby som mala túto časť na lícnej strane a idem do nasledujúceho kruhu a tak do stredu to pripojím pevným okom. Takže to máme a ešte urobím jednu reťazku zo 6 reťazkových očiek. A zase sa k tomu vrátim sa k tejto reťazke predtým, tomu stredu teraz a háčkujem zase pod túto nasledujúcu reťazku pevné oko. A teraz ale budem háčkovať vlastne 6 krát po 4 reťazkové očka. A spojím to s nasledujúcim kruhom. A znovu 4 reťazkové očka. A vrátim sa na tú strednú časť a spojím to s reťazkou ktorá má 5 očiek reťazkových. 4 reťazkové očka, znovu sa tu vrátim, 2, zhruba toto dáme do stredu, teraz to dám do 5. A 4 reťazkové očka. A znovu 4 reťazkové očka.
vrátim sa na tento kruh. Takže tuto dodáme jedno reťazko, teraz spojíme to pevným okom. Takto zatiaľ to vyzerá. To znamená, že do týchto prvých dvoch kruhov som dávala vlastne reťazky zo 6 reťazkových očiek. Teraz do nasledujúcich troch kruhov vlastne dávam reťazky zo 4 reťazkových očiek, takže ešte urobíme ešte poslednú reťazku zo 4 reťazkových očiek a spojíme to s tým stredom. No a teraz budú nasledovať vlastne ďalšie 3 kruhy, do ktorých budem robiť 6 reťazkových očiek. Takže som urobila 6 reťazkových očiek. Do stredu pripojím túto reťazku pevným okom a robím 6 reťazkových očiek. Stále sa vracame kruhom, takže vrátim sa naspäť teraz k stredu a pripojím túto reťazku zo 6 reťazkových očiek. Takže zase vrátim sa, to je druhý už ten kruh, takže asi takto sme v strede. Čiže teraz robím znovu reťazku zo 6 reťazkových očiek. Vrátim sa k stredu a máme niekedy tá nitka rozdvojuje, tak zase zo 6 a ešte ideme tuto. Ešte zo 6 reťazkových očiek ďalšia reťazka. No. A takto si to môžeme si aj spočítať, či to máme dobre. Takže prvé dva kruhy sme mali po 6 reťazkových očiek, 3 kruhy máme 4 reťazkové očka, zase 3 kruhy máme po 6 reťazkových očiek. Keď si všimnete, tak z každého toho kruhu vychádza takáto dvojica, takéto Včko so 6 reťazkovými očkami. No a teraz nasleduje zasa trojica kruhov, kde budeme mať 4 reťazkové očka. Teraz zase stále sa vraciame k okruhu, k stredu. Štyri reťazkové očka a spájame s ďalším kruhom. Tak a teraz ešte do tohto prvého kruhu nám zostávajú dva, čiže tuto ešte pôjde posledný, teda pôjdu reťazka so 4 reťazkovými očkami. No a ešte nám zostalo tuto jedna.
že to spojíme. Tak, no a zostal nám tento posledný kruh. Odtiaľ už pôjde reťazka so 6 reťazkovými očkami. A spojíme to s týmto posledným kruhom. Čiže takto nejako do stredu. Na 6 reťazkových očiek. Áno, a teraz tieto reťazkové očka vlastne spojíme teda do toho očka, z ktorého sme vychádzali na začiatku, čiže niekde takto, a urobíme tam pevné oko. A ešte urobíme jedno reťazkové očko, vytiahneme a odstrihneme. Túto časť, takže takto toto si ešte necháme. Dobre, že to máme takto poznačené, lebo potom vám ukážeme, keď budeme robiť tú druhú časť, vám ukážeme prečo je to dobré mať označené toto očko, teda tento kruh. No, takže vyzerá to zatiaľ takto. Tú druhú polovicu budeme robiť takisto. Čiže najskôr si uhačkujete ten kruh v strede. Tie 3 riadky, v ktorých máme vlastne krátky stĺpik a reťazkové očka hlavne. A potom budeme spájať znovu túto strednú časť s týmito kruhmi. Áno. Ale tak spájame ich úplne rovnako. Ale necháme posledné 3 kruhy, aby sme mohli potom tam navliecť to vajíčko. A potom vám ukážem, ako sa dohačkujú vlastne tie kruhy, ktoré sme vynechali. Teraz spájame vlastne tú druhú časť vajíčka, stred s tými kruhmi. Vynechala som zatiaľ takto 3 kruhy. Tuto robíme vlastne v tomto mieste reťazku zo 4 reťazkových očiek. Teraz si do tejto uhačkovanej časti navlečieme vajíčko, takže to závesné očko je dole. Tak, a tu, kde máme ten označovač, to je to miesto, kde sme začínali robiť tých 6 reťazkových očiek, tak to si navlečieme, tento kruh si navlečieme na to závesné očko. Tak, a teraz dokončíme hačkovanie vajíčka už práve na tomto plastovom vajíčku. Takže urobíme vlastne 4 reťazkové očka a spojíme ich znovu s tým kruhom. Takže tuto je niekedy dobre si to takto chytiť. Štyri reťazkové očka. Chytíme to tu teraz tú reťazku v strede. Znovu 4 reťazkové očka. A spojíme to s kruhom. 4 reťazkové očka. Ešte to spojíme s tou reťazkou na tom strede. 6 reťazkových očiek je posledných. A spojíme to tu približne takto do stredu. No a 6 reťazkových očiek. A znovu
odkiaľ sme vychádzali, tak do tohto očka urobíme pevné oko. Tak a ešte jedno reťazkové očko a máme to hotové. Už len stačí vpliesť túto niť pomedzi tieto očka a ešte tak do stredu potom pomocou ihly. Takže takto to vyzerá naše uháčkované vajíčko. Vajíčko je hotové. Verím, že sa vám videonávod páčil. Ak sa vám páčil, dajte palec hore a kliknite na odber, aby vám neušlo ďalšie video. Ďakujem za vaše komentáre a sledovanie na sociálnych sieťach. Ak by ste chceli PDF návod, sledujte ma na Facebooku a Instagrame a dozviete sa, kedy bude uverejnený. Do ďalšieho háčkovania.